Pracovné úrazy sa mať oplatí. To je ale náplasť. Pracovné úrazy sa mať oplatí. Čo si sa zbláznil? Ako sa to oplatí? Zvýšilo sa bolestné. To mi vysvetlí troška. Bolestné je náhrada za bolesť. A pre tento rok sa táto náhrada zvýšila z 30,48 € na 32,40 €. Do ľudskej reči znamená to, že každý zamestnanec, ktorý utrpí pracovný úraz, tak lekár ten jeho úraz oboduje. A počet týchto bodov sa vynásobí výškou tejto náhrady za bolesť. 32,40 € pre tento rok. OK, takže ak tomu správne rozumiem, toto je ale náplasť za vzniknutú újmu pri práci a nie motivácia. Presne tak. Ďakujem.